Milí bratia a sestry, vážení televízni diváci, srdečne vás pozdravujem v dnešnú druhú veľkonočnú nedeľu. V katolíckom duchovnom prostredí je táto nedeľa spojená s dvomi témami. Jednak je to príbeh apoštola Tomáša. A potom je to veľká téma Božieho milosrdenstva. Totiž, túto nedeľu sa pri svätých omšiach číta evanjelium, ako Pán Ježiš, živý a zmrtvých vstalý, prišiel medzi apoštolov, ale Tomáš tam vtedy nebol. A keď mu ostatní potom svedčili, videli sme Ježiša živého, Tomáš im odmietal uveriť a ako podmienku svojej viery stanovil, že musí vidieť na vlastné oči a dotknúť sa. To je jedna veľká téma. Apoštol Tomáš. A potom je tu túto nedeľu téma Božieho milosrdenstva. Prostredníctvom poľskej rehoľnej sestry, svätej Faustíny, Pán Ježiš žiadal, aby sa táto nedeľa, hneď nasledujúca po Veľkej noci, osobitne zasvetila úcte Božieho milosrdenstva. Svätá sestra Faustína Kovalská žila na začiatku 20. storočia. Narodila sa v roku 1905 a zomrela v roku 1938. A jej posolstvo, vlastne Ježišovo posolstvo, cez ňu odovzdané svetu, našlo veľký ohlas v živote cirkvi. Posolstvo Božieho milosrdenstva slúži na záchranu a spásu mnohých zranených duší. Aby sme sa mohli, bratia a sestry, čo najlepšie venovať týmto dvom veľkým duchovným témam, apoštolovi Tomášovi a Božiemu milosrdenstvu, aby sme tieto dve veľké témy dokázali aj prepojiť, vypočujme si najprv slová z Evanjelia. Bude to text z Jánovho Evanjelia z 20. kapitoly. Večer, v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi, zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymus, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mu hovorili: videli sme Pána. Ale on im povedal: ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch a nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím. O 8 dní boli jeho učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, stal si doprostred a povedal: pokoj vám. Potom povedal Tomášovi: vlož sem prst a pozri moje ruky. Vystri ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu odpovedal: Pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal: uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení tí, čo nevideli a uverili. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho iných znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, a aby ste vierou mali život v jeho mene. Milí bratia a sestry, máme taký slušný zvyk,
že keď prichádza návšteva, je správne, aby so sebou niečo priniesla. Nejaký darček. Malé deti sú v tomto úplne úprimné a bezprostredné. Keď niekto prichádza, oni nezachovávajú diplomáciu a etiketu. Oni sa priamo dokážu spýtať, a čo ste nám priniesli? A tak, ako Božie deti, ako maličký, skúsme rozmýšľať nad tým, keď Pán Ježiš po 3 dňoch v hrobe, ako živý, prišiel medzi svojich apoštolov, čo im priniesol, čo im odovzdal. Čítame slová Svätého písma, slová z Evanjelia. Do ich strachu, keď boli za zatvorenými dverami, Pán Ježiš prichádza a hovorí im, pokoj vám. To nebol len obyčajný pozdrav. Pán Ježiš ako prvý veľkonočný dar prináša pokoj. Hlboký vnútorný pokoj do ich duše. Potom Pán Ježiš urobil symbolické gesto, že na nich dýchol a povedal im, príjmite Ducha Svätého. To je ďalší dar. Boží duch, ktorý vstupuje do vnútra človeka, duch, ktorého dýcha z mŕtvych vstalý Ježiš. A Pán pokračuje, komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. A v tom spoznávame ďalší veľkonočný dar, odpustenie. Pán Ježiš zveruje apoštolom službu odpustenia. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Teda posiela ich konať túto službu pre iných. Ale aj apoštoli sú len ľudia so svojimi slabosťami a hriechmi. Aj oni potrebujú službu odpustenia. Nielen ju konať, ale aj ju prijímať. Toto sa uskutočňuje v cirkvi do dnešného dňa. Kňaz z poverenia a z moci Ježiša Krista spovedá. Teda vykonáva službu odpustenia. Ale každý kňaz je odkázaný na službu odpustenia. Kňaz nielen spovedá iných, aby im vyslúžil Božie odpustenie, ale je nevyhnutné, aby sa aj on spovedal. Aby aj on prijímal službu odpustenia, lebo je slabý a hriešný človek. A dokonca v tomto panuje aj taká priama úmera, že čím kňaz lepšie sám prijíma odpustenie, tým lepšie ho dokáže aj sprostredkovať, teda vyslúžiť iným. Ale vráťme sa, bratia a sestry, k tomu, z čoho sme vyšli. Pán Ježiš ako pravá veľkonočná návšteva, lebo bez neho nemá Veľká noc zmysel, Pán Ježiš prináša ako veľkonočné dary pokoj, Ducha Svätého a odpustenie. Týmto zahŕňa apoštolov. Nevieme, prečo tam vtedy Tomáš nebol. Ale určite Pán Ježiš aj jeho chcel urobiť účastného na týchto daroch. Skúste si to predstaviť, ako ostatní apoštoli nadšene hovoria Tomášovi, počuj, bol tu Pán, on je živý, toto nám povedal. Ale Tomáš zostáva úplne neoblomný. Ak neuvidím, neuverím. Presne o týždeň, teda v túto nedeľu, ten príbeh pokračuje. Pán Ježiš opäť prichádza medzi apoštolov. Teraz je Tomáš tam. A ten text je napísaný tak krásne, lebo z neho vyplýva,
že Pán Ježiš, keď opäť pozdravil pokoj vám, ako prvé ide hneď k Tomášovi. Hneď sa k nemu približuje a ponúka mu ruky, kde sú stopy po klincoch, ponúka mu svoj bok, kde je rana po kopii, aby sa ho dotkol. Nie je toto Ježišovo milosrdenstvo v praxi, v konkrétnom príbehu apoštola Tomáša, aký je k nemu Ježiš milosrdný? Lebo uvažujme, ako reagujeme my ľudia, aké sú naše zvyčajné postupy, či už v osobnom živote, vo vzťahoch, neraz aj v politickom živote. Aha, ty si nesúhlasil? Ty si neveril, keď to bolo neisté? Ty si sa nepridal k ostatným? Ty si bol v opozícii? Tak teba obídem. Alebo keď tak, až naposledy. Od teba mám odstup. Tebe to treba nejako naznačiť, že si nebol v tej správnej partii. Toto je väčšinou naše ľudské riešenie, kde sa v nás objavuje urazená pýcha a taká túžba po odplate. Dať to pocítiť. Tá pomsta nemusí byť krutá, násilná, ale je minimálne taká diplomatická. Tebe to dám pocítiť, od teba si držím odstup. Pri takýchto situáciách v našich vzťahoch často budujeme bariéry, ktoré nás oddelujú. Ale Pán Ježiš koná úplne inak. Jeho milosrdenstvo sa rozlieva, rozdáva. Pán Ježiš chce získať aj Tomáša. Pre neho je Tomáš vzácny. On mu chce preukázať svoju lásku. A túto lásku nazývame milosrdenstvo. Ježišova láska, jeho milosrdenstvo pramení z kríža. Z Ježišovho otvoreného boku, z ktorého vyšla krv a voda. A Ježišovo milosrdenstvo sa chce rozliať na cirkev, do duší, na celý svet. Toto pripomenula sestra Faustína, ku ktorej prehovoril Ježiš. V tomto je úžasná sila a krása svätých, že oni vždy pripomenú a vyniesú na svetlo, zdôraznia nejakú tému, ktorá je dôležitá pre ľudí a pre život cirkvi. Lebo viete, Božie milosrdenstvo to bolo vždy. Cirkev vždy oslovovala Boha, že je milosrdný. Veď tak je to vo Svätom písme. Tak nás to učil Pán Ježiš. Ale v dnešnej dobe potrebovali sme túto tému opäť vyzdvihnúť, zdôrazniť, že aj moderný človek veľmi, veľmi potrebuje Božie milosrdenstvo. Že to je kľúčová téma náboženského a duchovného kresťanského života. Aj dnes moderní ľudia sú často zranení vo svojom vnútri zo vzťahov, ktoré nevyšli, ktoré sa rozbili. Neraz si tie zranenia nesú aj z domu. Možno od svojich rodičov, ktorí zabezpečili všetko, ale predsa dali málo srdca. Ktorí možno veľa vyžadovali prísnosť, disciplínu, ale chýbala tam láska. Aj dnes moderní ľudia sú preťažení, lebo častokrát sa na nich hľadí ako na výkonné stroje. Meriame človeka výkonom, odmenou, peniazmi, ekonomikou. Aj dnes moderný človek potrebuje Božie milosrdenstvo, lebo mnohí ľudia sa stretávajú opakovane so svojimi zlyhaniami. S tým, akí sú slabí a nedokonalí a tak nieraz nedôverujú sami sebe. A presvedčili sa falošne, že za nič nestoja. Na všetky tieto situácie moderného človeka je liekom Božie milosrdenstvo.
Ono nás oživuje. Ono nás dvíha. Božie milosrdenstvo účinkuje v duši, ako keď sa na zamračenej, zatiahnutej oblohe zjaví lúč svetla. Bratia a sestry, nech v túto druhú veľkonočnú nedeľu nás v našich domovoch i dušiach navštívi Ježiš z mŕtvych vstalý a nech nám daruje svoje milosrdenstvo. K tomu príjmite aj záverečné požehnanie. Boh Otec, ktorý vás z mŕtvych vstaním svojho Syna vykúpil a prijal za svojich, nech vás požehná a naplní duchovnou radosťou. Amen. Vykupiteľ Ježiš Kristus, ktorý vám zaslúžil dar nehynúcej slobody, nech vás svojou milosťou vovedie do večnej blaženosti. Amen. Boh, ktorý vás v krste zrodil z vody a z Ducha Svätého k novému životu, nech vám dá silu žiť podľa viery, aby ste si zaslúžili večnú odmenu v Božom kráľovstve. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.